Teraz uvidíme, že či niečo zacítime, uvidíme, či sú naši bojovníci nejakým spôsobom nastriekaní. Takže pozor, slovičko, pýtal som sa, že ako sa štartuje boj. Fight! Dobré ráno, toto je František Starý, vicemajster Európy v thajskom boxe z roku 2002. Je tu teda aj Maťa a Mišo, ktorí nám predvedli nejakú ukážku. Možno sa potom niečo opýtame. Toto je teda thajský box? Toto je iba taká akože tréningová modifikácia vlastne tohoto športu, kde vlastne sa človek ako pripravuje na nejaký ten zápas alebo tak. Uh-huh. Tak samotný ten boj alebo čo, ako vyzerá? Povedzte nám také, že čím sa ten thajský box líši od nejakého normálneho boxu? Alebo áno, nejakého obyčajného boxu, klasického. No, v podstate, je to odvinuté od toho, od tohto športu, nejakého, od boxu? Možno nejakého karate? V podstate je to tiež ringový šport, uh-huh. Takže sa prevádza v ringu. Uh-huh. No a na rozdiel je tam oproti klasickému boxu veľký, nakoľko sa používajú kopy, čo môžeme aj vidieť. Uh-huh. Používajú sa údery lakťami, kolena. Vlastne hovorí sa tomu ako keby boj osmými končatinami, vlastne ruky, lakte, kolena, nohy, kopy. A muži majú, že sú takto vyzlečení vlastne? Alebo... Áno. Vlastne ženy, škoda, boji, že nie ženy. Pri tom boji sa používajú vlastne len, ako vidíte, oblečeného vlastne Miša. Má len rukavice, suspenzor, chrániš na zuby a vlastne kope sa holými nohami. Takže takto vlastne je zápas. No a vidím, že v tomto športe asi majú svoju tradíciu aj ženy však. No áno, určite áno. Je toho predpokladám menej dievčat asi robí thajský box? No, určite menej dievčat, väčšinou to priťahuje teda chalanov. Áno. Nakoľko ten šport je naozaj tvrdý a vyžaduje si aj veľa disciplíny v tréningu. Súťaže aj takéto zmiešané dvojice? Nie. To len u nás ukážka. Super. Aspoň o tom neviem, ale nie. Tak aspoň na chvíľočku, môžem behnúť dobre, medzi nimi? Dobre, tak behni. Prepačte, prosím vás, už sa nebite. Mier, žiadne násilie medzi partnermi. Povedzte, ako dlho sa už venujete tomuto športu? Rok aj 4 mesiace. Rok aj 4 mesiace a čím ti tento šport učaroval? Bolo to v rámci nejakej sebaobrany? Aj kvôli tomu a páči sa mi celkovo ten šport. Uh-huh. A opýtame sa aj tvojho kolegu, ten sa ako dlho venuje thajskému boxu? 4 roky necelé. 4, no tak to je celkom dosť však. A každý deň trénuješ? Tak 5-krát do týždňa, 4-5 krát do týždňa. A v čom spočíva ten tréning? Takéto prípravy, jak sme tu ukázali, plus kondičná príprava, nejaké behy, posilka ľahká a tak. Uh-huh. A tých zápasov si už absolvoval veľa? Počas 26 zápasov. 26 zápasov. A koľko z nich si vyhral? 116 som vyhral. Dobre. No, ak chcete vidieť thajský box v reáli, tak máte teraz príležitosť, kedy sobotu či v nedeľu? Teraz v nedeľu 29. Organizujeme vlastne turnaj, lebo je tam 13 zápasov, je to v šali. Môžete si to pozrieť aj vlastne nejaké info o tom na našej stránke www.hanumanjim.sk. A no, je to štvrtý turnaj vlastne v tomto roku, preto je to vlastne podľa nášho klubu Hanuman. Je to vlastne štvorka, nakoľko je to, ako som povedal, už vlastne štvrtý turnaj v tomto roku. No. Tak, prídete a uvidíte na vlastné oči. Ďakujeme a držíme palce do ďalších súbojov. Skočíme ešte za ľudskou? Ja dúfam, že ešte nám na to vyčlenia. Áno, môžeme, super, perfektné. Také pekné dievčatko, jak sa bije, že? Áno, tak vieš, aspoň sa ubráni, možno, že napríklad by sa zvládla aj toho ketaminového násilníka.